chalani šli úplne najlepšie, čo sa dalo, preto sme v podstate iba štyria došli, každý išiel, jak mohol. A ja sa strašne šťastný, že to vydalo. Natúr na to nevydalo, teraz na to vydalo. Peter Velič a jeho tým Omega Pharma Quickstep museli v poslednom kilometri maximálne riskovať a vyšlo im to. Vedeli sme, to je tesné a že musíme ísť, čo to dá. Jasné, že ten išli sme úplne na riziko. Ale zase nebolo to nejaké krízové situácie, že by tam bol, že tam hrozil nejaký pád, že myslím, že to veľmi dobre zvládli. Po každom víťazstve, tak to šampanské k tomu patrí. Ale žiadne veľké oslavy sa určite nebudú diať, keďže ešte nás čaká týždeň. Peter Sagan má za sebou taktiež prvý štart na majstrovstvách sveta. So svojím tímom Cannondale obsadil 7. miesto. Trať bola rýchla, hlavne čiž 57 km bolo dosť celkom, ale trať je na finále pre všetkých rovnaká, hlavne, že to už máme za sebou. Z centra belgickej radosti aj so slovenskou príchuťou priamo z Florencie, Peter Štefanec, RTVS.